V nedeľu 18. júna sa v Holíči konala tradičná púť k Božskému srdcu Ježišovmu. Veriaci sa stretli pred kostolom svätého Martina, aby spolu v procesii prešli na námestie ku kostolu Božského srdca. Tejto slávnosti sa zúčastnili nielen veriaci z Holíča, ale aj okolitých filiálok. Mládež v krojoch niesla tradičné procesiové zástavy, ktoré už k tejto slávnosti neodmysliteľne patria. Na námestí sa konala slávnostná svätá omša, ktorú celebroval generálny vikár Bratislavskej arcidiecézy monsignor Daniel Ižolt spolu s kňazmi z holíckej farnosti. Bohoslužby sa už tradične zúčastnili i predstavitelia mesta. Slávnostnú svätú omšu sprevádzal spevácky zbor pri kostole svätého Martina. V závere bohoslužby odznela modlitba zasvetenia k najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu.